kokosy, bicykle na snehu. Na prvé počutie to znie nespojiteľne, no pri detailnejšom pohľade sa to najmä adrenalínovým nadšencom môže zdať ako skvelý nápad, hlavne preto, že takéto preteky sú skutočne ojedinelé. Sezóna sa skončí v septembri a vlastne nová začne v apríli. A nie každého baví len dvíhať železo a stáť na stacionárnom bicykli a jednoducho zajazdiť si na tom bicykli aj v zime je možno také trošku osvieženie tej zimnej prípravy zjazdovej. Chopok však tento raz jazdcov nepodržal a to, čo bolo pôvodne snehom, sa tesne pred súťažou začalo podobať skôr na topiacu sa zmrzlinu, miestami priam čokoládovú. A ako by to nestačilo, tak teplota vzduchu ledva preliezla bod mrazu a o zábavu sa postaral aj silný nárazový vietor. V lani to počasie bolo úplne azúrové, tohto roku je úplne najhnusnejšie, aké môže byť. Vôbec pre akýkoľvek pohyb na horách a už vôbec nevhodné na bicykle. Samotné preteky sa svojimi pravidlami podobajú fourcrossu. O zaujímavé súboje ostrých lakťov tak nebola núdza, lenže ani skúseným esám na kompletne rozmočenej trati nič nepomáhalo a to, čo miestami predvádzali, bolo skôr zúfalstvo než jazdecké umenie. Práve ťažké podmienky odradili od účasti viacerých pretekárov a najmä ich nežnejšie kolegyne. Bola veľmi skromná, prišla iba Radka Sližiková, ale nie sa čo diviť pri tomto počasí. Vo veľkom finále zaujal predovšetkým súboj o druhé miesto, ktorý zviedli Miloš Gregorovič s Lukášom Mučňom, pričom práve druhý menovaný z neho napokon vyšiel ako víťaz. Tým absolútnym sa však stal mladý jazdec Daniel Butorác z týmu Bike Magazine Riders. Hlavný bol štart, tam na tej rovinke sa dalo veľa získať. A potom tam trebalo chytiť správnu stopu a išlo to už v pohode. V semifinále sa mi otrhla pätka na mojom ráme. Pavel Magda mi požičal svoj bike a na ňom som to dotiahol do konca. Nuž, či sa okropaje potu na tvárach tých, ktorí okúsili chuť chopku z perspektívy dvoch kolies, postaralo aj globálne otepľovanie, nevieme. Tak či onak, čaro neželaného počasia spôsobilo, že na tohtoročné preteky budú ich účastníci ešte dlho spomínať a tí, ktorí na nich absentovali, budú mať už čoskoro šancu na veľký reparát. Už o mesiac vo Vysokých Tatrách a pevne verím, že tam bude počasie lepšie ako je tu na. A tam máme pripravené dve disciplíny, bude tam fourcross a bude tam ešte aj masový zjazd. Takže dovidenia vo Vysokých Tatrách.